Je tu ďalší diel série Randovo quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, žiadne ovplyvnenie. Herec Rosgeller, priatelia. To neviem, kto to bol. Koľko je medzi obrázkami rozdielov? Lampa 1. Sedačka je rovnaká. Chlapec. Kombík 2. Tento malý. Vyzerá, že je rovnaký. Žena. Tiež. Dievča 3. Lampa 4. Dobre. Surinami je Amerika, takže dáme to jednotka. Myokard, srdečný sval. Smrek obyčajný. Svätá Helena. Peržania a Gréci. Mrázik, nástenka. Najväčšia planéta Jupiter. Čo oči nevidia, to srdce nebolí. To srdce nebolí. 2005. 2002 ešte pred vznikom. 2002. Futbalisti, hokejisti s kolenami. Sever hore. Holandsko. 36. Pavlov. 6 minus 2. 5 minus 3. 6 minus 3 je 3. Medzi 10 najbohatších ľudí nepatrí Bren. Taký minus 32 by som dal, ale dáme vymeniť. Karol 4. 14-17. No, bolo to pomerne dávno, dáme 14. Tam má samé štvorky. Karol 4. syn Václav 4. 4 manželky 14. storočie. Halmaherské more Atlantické. Tiché. Až 1000 rondónov fuč. Prvú českú kuchárku. O 2, o 4, o 8, o 16, o 32, to je 63. Cyprus, Stredozemné more. Kolobežka. Najvyššia hora Rakúska Cugspitze alebo Grossglockner Cugspitze. Grossglockner. Cugspitze potom bude v Nemecku. Ríška Přemyslovna Jan Luxemburský. Danko. Platina Pata. 725 tam nie je.
číslo správne na správnom mieste. Štvorka je raz tak, že štvorka tam nebude. 7, 2, 5, 4 nie. 7, 8, 6, iba jedno je správne. 8, 3, 6, 2 sú správne. Tak čo? Jedno číslo je správne na správnom mieste. Dajme tomu, že by to bola 9 na správnom strede. 9 je 6, 9, 3 by mohlo byť. Jedno číslo. 6, 9, 3 vyzerá to byť tak. Diera L-ková. To je tu. L-ková diera. Na kraji. Tak to by mala byť. L-ková štvorec. A také. L-ková je tu. Štvorec. Potom, že by toto šeska Nightwork Hanna Zaňáková ešte mám 8 12 8, 18 minút Václav 8 a 8 je 16 a 4 je 20. 1415. No, 12 deleno 3 je 4. 15 deleno 5 je 3. 85 deleno 17. To je mala byť 5. Druhá svetová vojna, 39. 1. septembra. Baseball. Kanadenie je Boston. Teniska Karolina Plíšková. Žebilovny. Plíšková. Island, Agatha Christie, červená, zelená, žltá jednotka, Ostrava, Lasagne, dokopy 20, 13, 15, 16 a 4 je 20. O 3, o 6, o 9, 12, 15, 46. Leonardo da Vinci, Florencia. Senát. 81. Lodný šrob. Adesl. Dobrý život späť. Čechy, Morava, Slezsko. Do 10. 1 a 9 je 10. Esko. Neviem, čo by to malo byť. Najvyššia hora Slovenska, Gerlachovský štít. 1 a 2 sú 3. 3 a 1 sú 4. Alebo 1 a 5 je 6. 1 a 2 sú 3, 1 a 5 dáme 5. Večko. Takže keď toto dáme dokopy, jedna strana nám vypadne,
tá spoda na neotáčam, dáme dokopy, bude štvorček a bude tam táto čiarka jednotka. Bedári Eagle. Mars. Messi. Kanárske ostrovy. Mojito. 19 Hamilton. Jeden, druhý, tretí, jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, deviatý, dvanásty. Štedrý, 24. Balón. F-ko. Sloboda, spravedlivosť, solidarita. ČSD. Noviny, časopisy, papier. Prezentácie PowerPoint, grécko, pravoslavné kresťanstvo, percentuálny metro v Londýne, Tamerlán Jozef, mysliveček. Gézi, Belgicko alebo Francúzsko. Z tých dvoch niečo. Pyšná princezna. Poživoj Zemana. Pyšná princezna. Poživoj Zemana. Jednotka, dvojka, štvorka. Brňanský drak. List papiera. 4 mesiace, 3 roky. 4 mesiace dáme. List papiera, 4 mesiace, Normandia, Francúzsko. Barometer, tlak. Obložník 4 strany. Univerzita obrany Brne 2002-2004. Bránica začali až keď vstúpili v Európskej únie. Kolor Ostrava 2002 a obrana 2004. Mixer.
tých Mostok 1 alebo Sojus 1. Mostok. Ľudská kostra. 300. 200. 200 približne. 3 životy. 200 kostičiek. 7×6=42. 7+4=11. Čo s tými číslami urobiť? Niektoré sčítať. 7+6=13. 13×4. To by šlo. 12×7, 11×9 je 99. Dvesto kosti, 4. Godison to bol Everton. Organizácia Spojených národov, nejako po vojne. To sa mi dá príliš rýchlo, za čo sem dám. A bolo to 45 hneď po vojne. Už len 2 životy. Noha. Peťku vyhadzujeme. Šesku vyhadzujeme, trojku vyhadzujeme, dvojku vyhadzujeme. I zostáva jednotka a štvorka. Štvorka. Metafora. Post Žižiny Menzl. Západ West. Rovnaké, rovnaké. Jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Piatý, to je rovnaké. Peštová supermodelka. NG. Musí sa vrátiť. 32, 45, 57, 64, 71, 79, 91, 9, 100 krát 2, 8. Videli 25, vynásobí 2. 15, 16, Lancaster, 18, 5×4 je 23×10 je 30, 7, 7, keby som to sčítal, to všetko dokopy vynásobil 2, 8, vyzerá to tak, 5, 10, 16×2 je 32. Fialová bude 6. Zelená bude 2. Máme tam 8. 8×2 je 16. Keď to dáme na druhú stranu, to bude 24. A keď to vydelíme dvomi, to bude 12. Takže 12+6 je 18. A lístkov tam máme 9. 9×2 je 18. 18+18 je 36. Ešte 5 minút. Euro 1. januára 1999. Prvé plus posledné je tu 112. 42+70 je 112. A tu má výsť 126. 126.
to nie 124 má vysť. A to vyjde pri tomto. 6. Hmyz nie je piraňa. Nie je typické pre Vianoce farbenie vajíčok. 6. Troch kráľov František. Nobelová cena Seifert 066. Štvorka, kúžok, kalcium, vápnik, 30, Alžír. OK, 6. Posledným československým bol Václav Havel. Ešte mám 3 minúty. Môžem získať až 3 životy. Stredná Marta Kubišová. 1 plus 2 sú 3. 2 plus 1 sú 3. Dám tam trojku. C-čko. Dobre, životy späť. Žip. Kim Jong Il. Neleží Francúzsko, Švajčiarsko. Vzácny plyn. Vodík nie je vzácny plyn. Oštep Gungnir. 6x3 je 18. Brat Zigmund. Vracal štvrtý. Šesťuholník to je v peťke. Nespútaný Django, Quentin Tarantino, Rock for People, Ostrava, alebo Hradec Králové, Hradec Králové, tam je Color of Ostrava, Shakira, Juhoafrická republika, Slovensko, tých 5 ťažkých, 3x4 je 12, a je tam 6, že by polovička, 2x3 je 6, polovička je 3, 3x3 je 1, dobre, toto krát niečo, aby polovička, tak potrebujem zdať 12, akáže je 12, polovička je 6. Dobre, 6 plus 4 je 4. Z tohoto môžem dostať 5. 4. Urobiť z tohoto osmičku, 8 minus 4 je 4, takže jednu zápalku. Čierne, biele, žlté, modré. Čierne, biele, žlté, modré. Takéto štvorka. Šumava. Maj, Karel Hynek, Mácha. Dobre, končíme kvôli času.